Čo je tvoj potenciál? Tvoj potenciál je to, kým si vždy bol a vždy si, tá tvoja podstata, tá, ktorej môžeš dať priechodnosť, ktorej môžeš dať voľnosť, ktorú nebrzdíš, ktorej dávaš možnosť výjsť na svetlo, zažiariť a vlastne byť v plnej kráse a v plnej hodnote. Táto hodnota je tá najvyššia, ktorú si môžeš dať. Je to vlastne uctenie si samého seba ako tohoto božského stvorenia a v podstate sa vidieť v tej hodnote vysoko, a to znamená, že si môžeš dopriať najlepšie a najkrajšie pre seba. Teraz vlastne môže to vyzerať aj tak, že máš v skrini nejaké krásne šaty a vždy si povieš, až keď bude nejaká príležitosť alebo nejaká možnosť, tak si ich oblečiem. Ale ty si môžeš povedať, že ja mám teraz na to náladu a ja si tie šaty proste oblečiem a idem v nich napríklad iba do obchodu alebo na prechádzku. Proste máš na to náladu, máš na to chuť, môžeš si to vychutnať a podobne. Nášmu potenciálu môžeš dať priechodnosť a voľnosť vtedy, keď sa zbavíš strachov, blokov a rôznych obmedzení. To znamená, že púšťaš tieto strachy a obmedzenia a v podstate si to dovoluješ, vedome si to dovoluješ. Je to vlastne o dôvere, je to dôvera seba samého, je to dôvera v to, že nepotrebuješ tie strachy a obmedzenia, že dôveruješ tomu, že máš silu a moc si vytvoriť taký život, ktorý chceš, aj keď tie okolnosti to nemusia tomu nasvedčovať momentálne. Tie okolnosti sa môžu vlastne zmeniť, aj sa zmenia, ako náhle ty pocítiš tú sebaistotu. Je aj taká možnosť, že si niečo želáš a toto želanie sa ti aj splní, napríklad nejakého človeka si želáš a on ti príde do života, len ty si vlastne sám sebe sabotuješ toto želanie a on ti príde, ale ty si ho neudržíš, pretože ešte nemáš v podstate ten potenciál k tomu, aby si toho človeka mohol udržať v tom živote, aby to mohlo byť rovnocenné a vyvážené, aby on cítil tu takisto, ako sám seba by si mal vážiť a mať k sebe úctu, tak aj k tomu človeku by si mal mať úctu a vážiť si ho. A v podstate toto je ten problém, že ak to nemáme my sami, tak toho človeka vlastne si ani neudržíme. A tie naše želania vlastne výjdu na zmar alebo sú splnené len na nejakú chvíľu. Kto si ty? Ty si vlastne není žiadna tvoja práca, ani žiaden tvoj koníček. To sa môže kedykoľvek meniť. Ty proste len si. Si božská podstata. A ty môžeš vlastne čokoľvek v momentálnej situácii cítiš, si môžeš uskutočňovať a môžeš sa tomu venovať a môžeš do toho dávať ten svoj vlastný potenciál. Do všetkého, čo budeš robiť, budeš vnášať vlastne nádej, svetlo a lásku. A to je vlastne to, na čo sme vlastne aj tu. Takže prajem každému, aby odokryl svoj potenciál, to svoje svetlo a ten svoj krásny žiarivý diamant. Krásne dni, dovidenia.